Je tu ďalší diel série Rondo Quiz. Mám 5 životov, žiadnu pomoc, žiadne ovplyvnenie. Aké slovo vznikne? V strede je P. Potom je v rohu bodka. To je po. Po. Potom je toto. To je kde? Tu pos. Potom máme takéto niečo. Posel. Posol. Živočích mačka. Mačka domáca. Brouk. Takže Bčko. Jednotka. R. To je všade tam rovnaké. Tretie písmeno O. Čo bude? Ideme zistiť. O je... Peťka. Takže toto. Notre Dame. Klasický. Nie. Gotický štýl. Štyri životy. Auto na obrázku. Žiadna nápoveda. Dáme Audi. Najväčšie číslo, presunieme dve zápalky. Sedmičku. Z tohoto na dva. Na dva ťahy nedostanem. Osmičku, trojku, peťku. Deviatku. Dostanem a potom s tými dvomi čo? Len dve môžem presunúť. No. Sedmičku. Na sedmičku treba presunúť tri. Takže to. Osmičku. Že potom sa mi rozpadne to osmičku, dokážem urobiť. 8, 2, 9, 3, 0, 9, 9, 3, 5, 9, 3, 5. Žltú farbu mám logicko. Medzi kukučky nepatrí vlička. Rachel Faby Kolot. Zámok. Petrodvorec Escorial Versailles. Dal by som Versailles, ale vymením otázku. No, to som si pomohol. No, ale mi nebude tak veľa. Dám z týchto dvoch 3500. Zlá voľba. 4 bity 0, 0, 1, 0, 8. 4 bity 8 stavov. 16. Ja 2 na 4 tu je 16. Tak ja som to bral len na osmičku, 2 na 3. 2 na 4 tu je 16. To som mal vedieť. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Možno 12. 12 tam nie je, takže dáme 13. Pelišky, žebek. Tenisový double, 4 a 2, 2. 2 na druhú, 5 na druhú, 6 na druhú, 36.
Indendorf, Versailles, La Rotonda, Chambord, neviem. Cadoro, dáme Cadoro. Nie. Lindernhof. Posledný život. A práve tu. Práve tu, čo som mohol zachrániť všetko. Zebra je Alex. Marty. Zebra Marty.